Práve sa v tomto meste v Ružomberku nachádzame. V Ružomberku je aj univerzita. Ahojte, volám sa Šaša a som zo Šašova. Som tu so svojou sestrou Špiašou. Prišli sme sem na detskú univerzitu trošku pobaviť deti a hľadať poklad. Tak dúfame, že sa nám ho podarí nájsť. Rodina je môj poklad, to je heslo detskej univerzity. Takže rodina je pre mňa poklad preto, lebo ma majú všetci v nej radi a ja mám rada všetkých z mojej rodiny. Keby som ich nemala, tak jednak by som asi nebola moc šťastná. Dávajú mi jesť, dávajú mi piť, dávajú mi teplo domova. Dvere mám doma vždycky otvorené. Za nič na svete by som ju nevymenila. Majú ma všetci radi. Rodina je pre mňa všetko, cennejšie ako všetko zlato na svete. Mamina varí obedy, otčina zarába v práci a ja chodím so sestrou do školy. Takže rodina je môj poklad, pretože každý je určite rád, keď sa vo svojej rodine cíti dobre. Keby som nemal rodinu, tak by som nemal bráčeka, mamu a ani otca. Ani babičku, ani deda, ani pradeda, ani prababičku. A keby som nemal rodinu, tak by som býval v detskom domove. Mám dve pekné sestry, Maximku a Saskiu, mám ich veľmi rád. Bratom sa hrávam na schovávačku a vždy ho nenájdem, lebo ja tak vždy schová dobre. Bez rodiny by som nikdy neexistoval. Keby som nemal prastarku alebo prastarkého, tak by som sa skoro nič nedozvedel o druhej svetovej vojne. Potom, keď sa narodí bábätko, tak vzniká rodina. Schovávame sa do krabice a tak ďalej. Sem tam vždycky sa trošku pobijeme. A dakedy chodí ku mne po večeroch a pýta si stále odo mňa náplast na prst. Všetci si vzájomne pomáhajú. Vždy mi pomáha s učivom, keď niečo neviem. Rodina nie je vo svete samozrejmosťou. Je to veľká vzácnosť. Mnohí ľudia rodinu nemajú a nevedia, že čo to znamená. Takže aj keď sa niekto poháda, tak nie sa hneď udobrí, lebo môžeme tú rodinu aj rýchlo stratiť. Naša rodina je dosť veľká. Rodina je môj poklad preto, lebo ma vždycky ochráni. V mojej rodine sa nachádza mamina, ocino, sestra, môj pes, starka, druhá starka a starky, prababka a ďalšia prababka. Aj keď sa dakedy pohádame. Starí rodičia ma väčšinu času rozmaznávajú. Z rodiny mám krstných a krstnú, ktorí ma taktiež rozmaznávajú. Prastárka je zo všetkých najlepšia. Rozmaznáva ma naviac a vždy mi dovolí to, čo chcem. Když chceme ísť niekam, tak nám to musí dovoliť rodiče a nemôžeme chodiť sami, pretože sme ešte moc malí. S bratrem si nejradši hrajú. Brácha totiž není asi na nic jiného. Úsmev to je náš základ. No, tak sa usmievame. Rád strieľam z luku a zo vzduchovky. Ružomberok je veľmi veľké mesto, i keď není až také. Snídanie sa jí ovšem ráno, ne večer. Keď si dáte šišku s lekvárom na obed, tak budete najdení do večera. A šišku používa aj Gogo, no napríklad býva taký šiška face. Zastaj morským biológom. Šiška. Šišky rastú na stromoch, najmä na ihličnatých. Zpočátku země byla příroda všechno a teď už se staví města, domy. Snídaní máme každý den, teda pokud nejsme nějací opozdělci. Kľudne aj 100 farieb existuje, no podľa toho v akej krajine. Keby neboli farby, tak svet je len taký obyčajný biely. Jednoraz som sa pília stromy. U nás v Šašove sa všetci iba od rána do večera usmievame a nejde nám to vôbec nikdy na nervy. Rodina je môj poklad!
O môj Bože.